Šéf mafiánského podsvetia. Pán Besarabič. Darko Besarabič. Prečo ty si tak budeš? Policajt! Je mrtvý. Jeho duch však túži po pomste. Však ja nesom cuk, ja ho normálne vidím. Ho. Takže si halucinácia. Ja ti dám halucinácia. Nesmelý policajt Emil. Tady mám stráviť viečnosť. S tebou? Nedokáže v práci zažiariť. Zavasilím ťa na krk. Ja s tebou udelám správneho policajta. Michal Kubovčí. Tak to bude myslíš vážne? A Predrag Bielac. Zvati mu maliček. Ne. Co nie? Potrebujú jeden druhého. Si jediný, kto mi môže pomôcť. Řekni pravdu, umřeš rýchlejc. Zabijem ho. Aby naplnili svoje sny. Televízia Joj uvádza. Za takovú ženskou přece musí ísť chlap. Okrem všetkého iného si ešte odborník na ženy. Veselú krimisériu. Duch. V stredu o 20:40 na Jojke.